Čaute všetci, tu dám na Pixel. Dobre, bol nový upgrade, takže momentálne chcel by som sa trošku venovať Autonauts. Momentálne potrebujeme rozšíriť tie cereálie. To bude taká priorita. Máme tu veľmi málo a zistil som, že dôvod je taký, že vlastne celkovo od málo začíname. Ale ja som premiestnil farmu stadeto, čiže tu som vytvoril jedného, ktorý keď sa pozrieme má príkaz, aby toto tu vlastne celé vysekal. A mám niekoľkých, ktorí vlastne budú toto tu všetko zbierať. Presunú to tu. A tu automaticky by to mali rozbiť. Naložiť do sila. A potom tu vlastne začať sadiť. Takže malo by sa to zrýchliť. Ale ešte to potrvám. Kvôli tomu, že ešte jedného by som mohol dať. Napríklad tohto. Používam disketu. A CTRL... pravím. Tým pádom mal by byť nastavený. Skúsme, že či to pôjde. Dobre, funguje. Koľko máme? Celému. Nevýhoda je, mám ich tak uložených, že je pravdepodobné, že niekde sa zastavia. Kvôli tomu, že nemám žiadne nabíjacie stanice pomedzi to. Takže budem to musieť dohojadnúť. Zdal sa mi, že niekto tu vyhorel. A aspoň vidno, že toto je tu. Takže títo budú na tom pracovať. Kvôli tomu, aby sme dosiahli ten nový upgrade, môžeme sa pozrieť, to je vlastne research. Zdá sa mi, že to je až 5. A potrebujeme mať research 32. Problém je, momentálne som na research 2. No, kolóny zvu mám 2, čo nestačí. Takže potrebujeme prejsť na vyššiu kategóriu. To znamená, že potrebujeme tieto. Dobre by bolo teoreticky robiť chleba. To by bolo asi tak najefektívnejšie. I keď uvažujem, že jednoducho začnem tieto berries. Kvôli tomu, že berries mám veľké množstvo. Aspoň sa mi zdá. Dobre, nemám veľké množstvo. Takže budem potrebovať nejakú alternatívu. Vážne nemám berries. Som myslel, že toto a toto stačí na to. Zdá sa, že nie. To je kvôli tomu, že máme také veľa kolonistov. Od ktorých veľa až tak nezískame. No, ale pomaličky to pokračuje. Ale toto tu vlastne by sme chceli rozšíriť. Poďme sa pozrieť, čo na to potrebujeme. Počkať, to je medzi týmito. Poďme sa pozrieť tu. Na toto potrebujeme fresh water a clay. A ešte toto. Crude cooking pot. Otázka, máme postavený crude cooking pot. Crude cooking. Crude cooking. Mám podozrenie, že ani to nemáme. A máme... mlynárske. Ja dokonca to mám aj postavené. Aha, máme dva. Čiže teoreticky... dal by som to možno tu. Budeme potrebovať tie nádoby. Toto nepotrebuje žiadnu nádobu. Nie. Dobre, na nádoby potrebujeme čo? Poďme sa pozrieť. Potrebujeme crude kiln a clay pot. A clay pot potrebujeme clay a crude clay station. Čkať, takže crude clay station. Poďme sa pozrieť, kde to je. Crude Quay Station. Nie, nie.
Jak získame krótko A-Station? Počkaj, toto vieme upgradeovať. Ešte raz. Krútko aj. Krútko aj station. Nijak raz to nevidím. Kitchen table. Niečo mi tu nesedí. Poďme sa pozrieť na research, či to tu niekde neobchádza. A máme pottery. A toto je. Dobre, prvá vec postaviť. Raz, dva, tri. Dajme 4. Mal by mať všetko. Aj panely máme, aj všetko iné. Takže počkáme. Tu máme vlastne staviteľskú stanicu. Tu vlastne každý robotník má za úlohu, keď sa tu niečo dá, mal by to postaviť. A vyzerá, že celkom im to ide. Problém je, že nemáme tiež dosť dreva. Takže aj drevo by sme potrebovali rozšíriť. Kvôli tomu, že toto tu nestačí. Toto tu podozrivo funguje. Tu by som napchal zvieratá. A vidím, tu sú včely. Ešte ani to nemám doriešené. Dobre, čo im chýba? Stone. Stone máme veľké množstvo. Počul som nejaký zvuk. Toto. Dobre, ja teraz môžem dať vymazať. A teraz to niekde postavme. Čudujem sa, že toto tu tak pomaly ide. Veľmi zaujímavé. Dobre, niekto, kto sadí, by tu mal byť. Tu je. Toto by som asi prestavil. Zastav sa. Dobre, takže ty máš nájsť najbližší. Dokedy nie sú. Ale toto tu vymažeme. Toto, aj toto. A začneme od začiatku. Nájdi grain. OK. Lokalita, dáme toto. Dáme toto tu. Opakovať handsful. Potom zoberieš toto a dáš to tu. Toto dáme tak. Hands empty. A potom dáme preskočiť. Ja si zoberiem, ale toto tu vymažem. A ty pôjdeš tu. Zopakovať. Takto, takto, takto. A teraz hands empty. A to opakovať. No, čo sme urobili?
Počkať. Select toto. Dobre, urobili sme to, že najprv zoberie stade, posadí to. Keď nebude mať miesto na sadenie, odloží to tu. Takto by to malo fungovať. Dobre, teraz si zoberiem disketu. A teba nastavíme. Teraz to skopírujem. Ctrl ľavým. Ty pracuj. A ty. Ty. Poď sem. Dobre, opravili sme ťa. Pokračuj. Ty. Stoj, poď sem. Prestavíme, pokračuj. Dobre, ešte tu niekto bol. Ty. Nepočkaj, nie ty. Ešte jeden tam je. Dobre, ty máš čo za úlohu? Toto rozbíjať. Dobre, zastav sa, poď sem. Teba skopírujem, ty pokračuj. No a ty. Teba prestavíme. Poju. Zastal sa. Poď ku mne. Okay. Zastav sa, dropni. Dobre, ty budeš tiež foil. Toto je veľké. Dobre, takže toto tu funguje. Trošku potrvá, dokedy toto tu zaplníme. Chcem zaplniť celé pole. A potom chcem pokračovať. Sme hovorili, že potrebujeme clay. Máme veľkú zásobu clay. Len otázka, či by sme to nerobili radšej tu. Tu je to bližšie. Dobre, takže toto tu by som premiestnil. Mu. A ty. OK, makaj. Oni dokončili. Takže toto tu zoberiem.
Kde si? Už ide. Zetko, oblasť. OK. A nechať na mieste. Dobre, čo je zo strojom? Zatiaľ neviem. Asi materiál na stavbu. Dobre, toto tu bude dobre bežať. Títo dvaja, no. Ešte nefungujú. Dobre, berej mi nestačí. Ale pomaličky to ide. Dobre, teraz ešte čo sme chceli. Chceli sme vytvoriť crude station. Čakaj, aj toto potrebujem postaviť. Dobre, ty zoberieš toto. Build clay. Opakovať handsful. A potom to dáš tu. Opakovať hands empty navždy. Lokalita je toto tu. Dobre, choď a toto zbíraj. No a toho tu potrebujeme prestaviť ešte. Wow, on je ešte zle nastavený. Dobre, opraviť. Zoberieš toto. Opakovať handsful. A dáš to tu. Opakovať do hands empty. Čakať. Lokalita. Raz, dva, tri, štyri. Aj tieto crude quay station potrebujem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku.
prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.